Ďakujem pekne. Vážený pán prezident, ctený parlament. Predložená správa o stave financovania vyraďovania jadrových elektrární z prevádzky dáva dobrý obraz o doterajšom stave. Plne sa stotožňujem aj s jedným z kľúčových záverov správy, že vyraďovanie týchto zariadení v dotknutých krajinách si bude vyžadovať aj po roku 2013 z európskych prostriedkov. Výlučné financovanie z vlastných zdrojov nebude v silách dotknutých krajín. Napríklad Slovensko pod politickým tlakom Európskej únie odstavilo v rokoch 2006-2008 dva plne zrekonštruované bloky jadrovej elektrárne Jasovské Bohunice. Podľa záverov Medzinárodnej atómovej komisie spĺňali všetky bezpečnostné kritériá. Hospodárske dopady tohto kroku sú značné a budú ďalej násobené aj dlhodobými vysokými nákladmi na plnú odstávku týchto zariadení. Európska únia bude musieť rátať s podpornými zdrojmi pre odstávku jadrových elektrární aj v rámci finančného výhľadu na roky 2013-2020. Ďakujem.